Tak čaute, tak vás znovu zdravím zo Slovakia Ringu. Včera sme sa celý deň vozili na červených motorkách a dneska tu máme zelené. Asi viete, o ktorej značke hovorím. Dnes je to Kawasaki a dneska sme vyskúšali viacero strojov, ale budem hovoriť hlavne o tomto tu. Kawasaki Ninja H2 SX. To, na čo sa pozeráme, je dokonca verzia SE, takže Special Edition. Tá je dodávaná v tejto farebnej kombinácii. Pred rokom vlastne Kawasaki priniesla v novodobej histórii, poviem, motorku preplňovanú kompresorom Ninja H2 a rok na to vlastne priniesla z tejto motorky odvodenú turistickú verziu. Srdcom stroja je samozrejme motor, to dôležité je tu. Mnohí zvyknú hovoriť, že to je turbo, nie je to turbo, nie je to turbom poháňaný, lebo turbo je poháňané výfukmi, ale je to kompresor, to znamená, že pohon je priamo teda od motora, ale je to preplňovaný motor. Takže parametre 1000 kubíkov zdvihový objem z tohto objemu. Motorka má 210 koní a 137 Nm. Na turistické parametre, teda mega raketa. Samozrejme sme jazdili dneska aj na okruhu, ale úplne okruhová motorka to nie je. A to si povieme ešte neskôr, že prečo. Ale poviem, ten údaj o hmotnosti je 256 kg. Takže to sú tie tri základné kľúčové údaje. Tak ako turistická motorka, napriek tomu ten dizajn je výrazne inšpirovaný tou H2-kou, ale nájdeme tu napríklad takúto vec ako túto na boku. To sú svetlá, ktoré svietia do zákrut, takzvané zákrutové svietenie. Okrem toho tá kapotáž už ďalej je teda väčšia. Posed a sedadlo oveľa pohodlnejšie, posed je vzpriamenejší, samozrejme vyššie riaditka. Nájdeme tu prípravu priamo na držiaky na kufre, nastavenie predpätia, čo každá turistická motorka potrebuje, pretože je rozdiel, či jazdí jeden alebo dvaja. Takže oproti teda H2-ke športovej motorke, tu je všetko, čo má športový turista mať. Pokiaľ ide o elektroniku, nájdeme vo verzii SE, je plne farebný displej, ktorý je kombinovaný nádherným analogovým otáčkomerom. Samozrejme, je tu všetka možná elektronika, nastavovanie trakcie, nastavovanie výkonovej krivky. Samozrejme, je to quick shifter. Verzia SE vlastne má množstvo doplnkov, ktoré sú v cene. A to je aj farebný displej, aj zákrutové svietenie, aj quick shifter, napríklad vyhrievané rukovete a tak ďalej. To na tej základnej verzii nedostanete. Rovnako aj centrálny stojan som ešte zabudol. Takže toto sú všetko doplnky, ktoré keď by sme mali hovoriť o okruhovej motorke, tak nedávajú zmysel. Takže je jasné, že zameranie tohto stroja je úplne iné. Ako to ale jazdí? Na predchádzajúcej H2-ke som nikdy nejazdil a preto som k motorke pristupoval s rešpektom. Dneska som mal možnosť sa trošku rozjazdiť aj na iných motorkách najprv a tak som sadol na SX-u a musím povedať, že som bol prekvapený, že tá motorka jazdca nevystráši. Naozaj je to turista, aj keď veľmi dobre maskovaný. Ten kompresor má neskutočný zvuk a strašne ho počuť, hlavne keď tu S2 preletí cieľovkou, takže zvonku. Keď sedíte na tej motorke, ten zvuk nie je až taký citeľný. Je počuť isté hvízdanie a takéto zvuky, ale je to veľmi príjemné. Samozrejme, výkon, ťah motora úplne že bezkonkurenčný. Pri tejto motorke ma napadli prívlastky ako turistický teleport alebo splašený autobus. Motorka je veľká, motorka je ťažká, jazdí sa na tom ako na ZZR-e alebo Blackbirde alebo na inom veľkom sportturingu. Stupačky sú pomerne nízko a pomerne rýchlo začnú šúchať. Napriek tomu podvozkovo tá motorka vynikajúco sedí. Brzda je na pocit úplne meká a ovláda sa ľahko, ale má neskutočný brzdný účinok. Takže všetky tieto veci, nepovedal by som, že tá motorka není na okruh. Dá sa na nej na okruhu vyblbnúť, ale určite teda patrí na cesty. Na čo na cestách potrebuješ 210 koní a takýto výkon? Celkom neviem, ale každopádne je to motorka, ktorá sa určite nikde nestratí. Vzbudzuje neuveriteľnú pozornosť ľudí, ktorí sú okolo. A aj športovo založený turista sa fakt nemusí obávať, lebo na tomto sa dá ísť od malých rýchlosti, pomaly, na kochačku, s nádvinkou,
a tak sa dá ísť aj vyslovene športovo. Takže sport touring nového veku znamená sport touring s kompresorom a to je turistický teleport a to je Kawasaki Ninja H2SX. Samozrejme, plnohodnotný test si budete môcť pozrieť neskôr aj na motorajde. Ak sa vám naše videá páčia, tak si nezabudnite tuto niekde dole aj na YouTube odhačknúť, aby ste nás sledovali. My sa budeme snažiť prinášať čoraz viac kvalitných videí zo sveta motoriek, no a samozrejme na motorajde naše články. Takže majte sa pekne, ozveme sa z ďalších reportáží. Čauko.